Pozerám sa na Tomáša, ako spí. Pozri. Stále spí s prikryvkou natiahnutou cez hlavu. Aby sa chránil pred príšerami. On sa bál príšer. Našťastie, inak by každú noc spal u nás v izbe. Ja som na to úplne zabudla. Pamätám si, že vždy chcel, aby som ho zobudila so šteklením. A do mňa to chcel. A to je strašne pekné chcieť sa zobudiť so smiechom. Čas tak rýchlo beží. Nemá dnes náhodou skúšku? My zbierame špinavú bielizeň. Áno, Tomáš ju necháva povalovať kade tady.